Ahojte ľudia, dneska robím taký prank. Blackpink or Kataj. Pink or... Ale počkajte, som sa pomýlila. Or... Kataj. Uvidíme, čo napíše. Tak. Oh my god. Pretože je nová model Luna a má super energii. A viem, že máš rada Megan. Hotová. Oh my god. No, viete, že vie. Tak, počkajte. Dobre, teraz napíšem, že kto si ty? Megan. Zos, Kataj. Keby som si mala vybrať, kto by som bola z Kataj, asi by som bola Megan. Milá. Megan. Jej, Megan Girls. Tak. Dáme aj Daniela, lebo my best friends je Daniela. Zo správy na tak ty Megan a Daniela tvoja best friend, ok, to je perfektný tým, že Kataj. Pošli mi prosím fotky zo Kataj. Potom, počkajte, prosím, uvidíme, už, počkajte, ja neviem, tu máš fotky, oh my god, tak ja ani neverím, pozrite, tu je Daniela, Megan, idem za radom, Manon, Megan, Lara, Sofia, Daniela a Junče. Tak toto je krásne. Dobre, ahojte.